Rádio Paráda. Dnes mám vzácneho hostia v štúdiu, je to kňaz Jozef Kozák a možno ste o ňom nevedeli, on píše aj knihy. A ideme sa o tom porozprávať, pretože máme takú jednu veľmi čerstvú knihu. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem za pozvanie a prajem krásny deň. Pán Kozák, vy ste už napísali dokonca 4 knihy, keď to dobre o vás viem. Ako ste vlastne prišli na to, že chcete písať? Tak sám som na to neprišiel. Bola to taká dlhá cesta. Keď som študoval ešte na teologickej fakulte, dostal som úlohu komunikovať s masmediami. Tak som prišiel do jedného rádia a debatovali sme tam o možnej spolupráci. A už keď som odchádzal, tak ten riaditeľ toho rádia hovorí, napíšte mi niečo na Vianoce, nejaké krátke zamyslenie. A tam to začalo. Čiže takýmito nejakými krátkými myšlienkami ste prišli na to, že budete písať knihu? Neviem, či takýmto krátkým... Či boli aj dlhé? Boli aj dlhšie texty, samozrejme, ale bol to vývoj a po pár rokoch toho spoločného písania alebo nahrávania som sa ocitol nedaleko v Ľubiši ako kaplán. Spolupracoval som tu s miestnym týždenníkom a potom prišla taká ponuka, že skúsme to vydať. A odkiaľ berete inšpirácie na písanie kníh? To by ma veľmi zaujímalo. Tak opäť spomeniem tie študijné roky, kde sme mali predmet, že homiletika a prednášajúci Anton Fabián nám tak pekne povedal, že chlapci, od dnešného dňa musíte chodiť s otvorenými kazateľskými očami a ušami. Všímajte si svet okolo seba a vždy, keď budete tvoriť, tak nezabudnite, že máte mať pred sebou Sväté písmo a denník, aby ste videli, že čím ľudia žijú. A mojou najväčšou inšpiráciou sú návštevy v rodinách a topka sú rodiny, kde sú malé deti. Mm-hmm. Čiže vlastne deti sú taká inšpirácia najviac. A to písanie kníh je možno také tie príbehy detí nejaké, alebo čo zažili deti? Vychádza to vlastne z toho, že to prepojenie, ten svet, s ktorým sa dennodenne stretávame, veľakrát prehľadáme veci, ktoré sú krásne alebo s veľkým a dobrým odkazom. Mm-hmm. A ja nič iné neurobím, iba to, čo niekedy prehľadneme v tej rýchlosti nášho života. A zastavím sa pri tom a zdôrazním, že pozrite sa. Toto je také krásne, poučné, také, čo pohľadí naše srdce a možno nám dá myšlienky radosti a nádeje. Uh-huh. A vaša najnovšia kniha, ktorá je veľmi čerstvá, musíme aj prezradiť, že kedy vlastne vyjde alebo už vyšla? Tak práve dnes idem si pre ňu. Má názov Prvá a posledná a veľmi sa teším, že do tej zbierky prichádza niečo nové. Uh-huh. A o čom je tá kniha? Tak opäť sú to zamyslenia z posledných rokov môjho písania a nahrávania. Je to výber z vyše 200 zamyslení a takých poučných príbehov. Čiže je to taká príbehová kniha. Keď si to idú ľudia predstaviť, nie je to kniha ako všetky knihy, ktorá má možno nejaký začiatok a koniec, ale sú tam práve zamyslenia, že nemusíme čítať od začiatku až do konca. Môžem si vybrať prostrednú stranu a prečítam si nejaké zamyslenie. Takisto nie je to kniha, kde si zoberiem večer, vyložím nohy, dám si niečo k tomu a čítam, kým ma to neomrzí. Je to kniha, ktorú by som si mohol zobrať ktorýkoľvek deň, na ktorúkoľvek svoju situáciu, čítať ju môžem za radom, môžem ako otvorím strany, ale hlavne nie v kúse, že zoberiem a čítam. Áno. Ide vlastne o to, aby tá jednotlivá myšlienka nielen bola prečítaná, ale mala šancu aj doznieť. Preto som sa to opýtala, pretože na vašu knihu vyšla aj recenzia od Daniela Heviera a on to presne takýmto spôsobom popísal. Môžeme prečítať. S potešením som zistil, že zamyslenie Jozefa Kozáka sú nielen krátke, ale aj obrazné, vtipné, múdre, obsažné a nemusia sa čítať po poradí ako román. Čitateľ si ich môže dávkovať podľa svojej chuti, tak všetkým poprial aj dobrú chuť. Toto napísal Daniel Hevier o vašej knihe. Ja myslím, že veľmi pekná recenzia. Ja sa aj veľmi teším. Je to taký veľký dar, že pre mňa naozaj veľký spisovateľ našiel si čas, aby prečítal si moje zamyslenia a na to zareagoval. A kedy sa vám najlepšie píše? Ja, čo si pamätám zo školy, tak Ernest Hemingway napríklad bol v tom taký zvláštny, to je to správne slovo, že on písal postojačky.
To som napríklad vôbec nevedela, mi to prezradili. A vám sa kedy najlepšie píše a ako sa vám najlepšie píše? Tak mne sa najlepšie píše večer, lepšie povedané v noci, keď už viem, že telefón mi nezazvoní, nikto nepríde, mám čas. Samozrejme, musí tam byť nejaké to napätie, stres, niekedy aj ten deadline je taký dobrý. Ale, že vás to poháňa, hej? Že ma to musím... poháňa, ale asi tak najviac, že keď naozaj sa vrátim z nejakej návštevy a tak nejak prechádzam si, o čom sme rozprávali, čo som tam zažil, zvyknem si niečo napísať, že OK, keď príde nejaká tá chvíľa, tak toto vyťahnem a asi tiež prezradím svoj know-how a to sú sladkosti. Čiže dávate si pri tom sladkosti. Niekedy až veľmi veľa. A viete, čo sa hovorí? Sladkosti obaľujú nervy, tak potom vám to možno lepšie páli nejakým spôsobom. No niekedy je to presne tak, že človek tam sedí, pozerá do toho monitora, nejde mu to, napíšem, vymážem a potom prídem, otvorím si skrinku čarovnú. Zázračnú, áno. A otvorím si nejaký ten dezert, ten padne za obed a potom zrazu to ide. Chcem sa ešte opýtať, tá kniha vlastne vychádza dnes, za chvíľočku po ňu idete. Poďte nám trošku prezradiť obal knihy. Viem, že máte nejaký špeciálny obal tejto knihy a viem, že niekto sa podielal na tom obale. O kom chcete povedať? Tak postupne za tie roky spolupracujem s rôznymi ľuďmi a už dlho som mal tak v sebe, že keď raz vydám ďalšiu knihu, mne sa páči taká definícia, že autoritou je ten, kto dá pri sebe vyrásť inej autorite. Nepovažujem sa ešte za autoritu, ale veľmi rád som, keď môžem dať priestor mladým, ktorí zrazu ten talent, ktorý majú, môžu tak ponúknuť ešte viac. Tak pred pár rokmi som si povedal, no dobre, keď budem vydávať ďalšiu knihu, tak isto dám niekoho mladého, aby mal možnosť sa prezentovať. Tak som si vybral moju študentku a zároveň animátorku Ninu Bodnárovú a tak som si ju zobral raz na bok a on, že Nina, mám pre teba ponuku, ty rada kreslíš, čo keď si nakreslila obálku knihy. Ona tak pozerala na mňa s tými veľkými očami a hovorí, to myslíte vážne? A on, že myslím to vážne. A tak povedal, že áno. A potom sme to tak nechali dostratená a po istom čase som sa ozval, no teraz je ten čas. Ona sa do toho vložila a som veľmi šťastný, že ten môj sen sa tak naplnil pri tej obálke a zároveň, že jej sa, verím tomu, otvoria možnosti a uvedomí si, že nemusí iba snívať o veciach, ale že ono tie sny sa dajú aj plniť a stanú sa skutočnosťou. Vaša kniha sa bude dať kde kúpiť? Tak budeme sa snažiť ju distribuovať čo najskôr a čo do najširšieho záberu. Ale isto tak veľmi s potešením som prijal ponuku vydavateľa, že to dá aj do kamenných obchodov. Čiže nielen na internete, na e-shopoch, ale aj v kamenných obchodoch už bude. Samozrejme. A môžem prezradiť, že nielen cez kamenné predajne a e-shopy, ale aj cez nás a Rádio Paráda sa bude dať objednať. A dokonca sledujte aj facebookovú stránku, pretože určite urobíme aj nejakú súťaž o túto krásnu knihu. Aké máte ďalšie plány a ďalšie ciele nejaké? Čo by ste chceli ešte napísať? Alebo teda máte už možno nejaký nápad v hlave, že táto kniha je vydaná a vznikne ďalšia? To čas ukáže, že či príde ďalšia kniha. Ja sa tak nezameriavam na budúcnosť. Snažím sa riešiť prítomnosť. Ja budem sa snažiť tú knihu ponúknuť čo najširšiemu záberu čitateľom, aby možno jeden človek krásny deň, keď to bude potrebovať, našiel si to slovo na deň a prežil ten deň krajší alebo s úsmevom. A plány, kým Boh mi dá ten priestor a tú schopnosť písať, veľmi rád by som sa delil s tým, čo on mi dal. Pekne povedané. Názov knihy je Prvá a posledná a tak ma napadlo, že prečo práve Prvá a posledná? Tak nie je to prvá kniha a verím tomu, že ani neposledná. Čas ukáže. Ale vždy sa snažím vybrať nejaký ten svoj blízky článok, zamyslenie. A ten názov Prvá a posledná, to je jednotka a dvojka na začiatku a na konci knihy. A je to také uvedomenie si, že náš život má začiatok, má aj koniec. A je veľmi dôležité nielen, že kto stál pri nás na začiatku, ale kto s nami bude v
tú poslednú chvíľu, ale zároveň je veľmi dôležité, ako ten čas medzi tým využijeme. Koľko strán má tá kniha, aby ma zaujímalo, keď si to teda pamätáte a viete presne? Kniha má vyše 180 strán. Tak je to taká akurát kniha. Myslím si, že nikoho nenastrašíte tým, že, lebo vieme, že sú aj také hrubé knihy, ktoré majú možno po 500 strán a vtedy nás odrádzajú nejakým spôsobom čítaní, tak táto kniha sa bude dať prečítať podľa mňa na jedno lusknutie, na jedno čítanie. Tak verím, že nie na jedno čítanie, že ona si nájde priestor možno niekde na stolíku, alebo si nájde priestor v cestovnej taške a ten človek, kedykoľvek bude chcieť po nej siahnuť, tak bude mať možnosť. A komu je tá kniha venovaná? Tak okrem potenciálnych čitateľov, každú jednu knihu som venoval komusi. Najprv som začal rodičmi, potom súrodencami, potom svojimi krstnými deťmi a adoptívnymi deťmi. A posledná kniha bola venovaná mojim deťom, krstným deťom, adoptívnym deťom a hlavne mojej neterke a synovcovi. A teraz túto štvrtú knihu som venoval svojim priateľom, trom bratom, o ktorých som tak zažil to, čo Sväté písmo píše, že keď človek sa dá do tej služby Bohu, tak nájde ďalších, alebo dostane ďalších nových bratov, nové sestry. A títo traja súrodenci, Daniel, Janko a Tomáš, naozaj ma prijali medzi seba. Prežívam s nimi krásne chvíle a veľmi sa teším daru priateľstva. A kňaz Jozef Kozák vám určite nie je neznámy, pretože u nás má podcasty 2.16, ktoré pravidelne každú nedeľu robí. Ako sa vám s nami spolupracuje, ako sa vám robia tieto podcasty, ešte nám povedzte. Tak ja sa veľmi teším, že som dostal možnosť spolupracovať s vašim rádiom a že môžem myšlienky, radosti a nádeje ponúkať aj cez toto rádio. Ešte sme sa vás nemali možnosť opýtať, prečo ten podcast má názov, že 2.16. Poďte to vysvetliť. Tak najprv sme rozprávali o tom, že aká dĺžka bude toho podcastu, že 2 minúty 16, aby nikoho to nezabilo. Zároveň, aby sa to dalo vypočuť kedykoľvek a v takom pokoji. Ale v skutočnosti to 2.16 vychádza zo Svätého písma. Presnejšie povedané zo Starého zákona, z knihy Ozeáš, kde čítame slova: zavediem ju na púšť a prihovorím sa k jej srdcu. A to nejak mám takú túžbu cez toto rádio, cez tieto nedeľné zamyslenia prihovoriť sa srdcu všetkým poslucháčom rádia Paráda. A ja myslím, že sa vám to určite podarilo. Ja vám držím palce, pán Kozák, aby sa vaša kniha dobre čítala, aby si našla teda svojich čitateľov a verím tomu, že sa stretneme pri ďalšej knihe, že si urobíme rozhovor, keď bude na svete ďalšia kniha. A veľmi sa tešíme, že vlastne prvá informácia o tejto knihe ide z nášho rádia Paráda, že sme mali možnosť možno s prvým s vami rozprávať a kým ste nedali možno rozhovor niekde inde. Tak ja sa veľmi teším, že je tu taká spolupráca a zároveň taká možnosť rozprávať, verím tomu, nielen o dobrých výkonoch športovcoch, dobrých výkonoch v tomto meste, ale aj o tvorbe ľudí nielen z humeného, ale aj blízkeho okolia, alebo aj tých, ktorým je humené veľmi blízke a mne je. Ďakujeme veľmi pekne. V našom štúdiu bol kňaz Jozef Kozák a vy si odnes už môžete kúpiť knihu Prvá a posledná práve od kňaza Jozefa Kozáka. Pekný deň vám prajem. Ďakujeme ja. Krásny deň. Rádio Paráda.